A dokedy bude spať? Už je veľa hodín. No, vieš, Krišo, on odkedy sa vrátil z nemocnice, on strašne veľa spí. Ako medveď. No, Krišo, takto musím ti povedať, že Sergej ti za svedka nepôjde. Ale nie, počkaj, Jerguš chcel povedať, že necíti sa byť silný, náš Sergej. Vieš, on nedokáže ani dlho stáť na nohách, vieš, a tá kocka z tá detstva... Kocka ho tlačí. Nevedel som, že je to také zlé. No, je to veľmi, veľmi zlé, veľmi. Ale veď povedali, že mu nebude prekážať. No. Ale tak poznáš doktorov. A ty, najhoršie je to ráno, keď ide na vecko, vieš. Tá kocka ti... Jasné, chápem, ja vám verím, nemusíme to rozoberať do detailov. Áno, áno. A to hadie uštipnutie ešte vlastne... Áno, áno, to je to, to hadie uhryznutie, totálne vyčerpaný organizmus totálne. Ten náš Sergej. Áno. Môžem ísť pozrieť? Nie, ešte radšej nevyzerá strašne. Ach, Jerguš, nepreháňaj zasa. No. Krišo, my ti ďakujeme za to, aký máš záujem o Sergeja, ale príď radšej niekedy inokedy, vieš, keď bude pri zmysle. Okej. Tak ho odo mňa pozdravte a nech sa drží. Áno, aj ty sa drž zajtra. Pozdravíme. A vy neprídete? Ale samozrejme, že prídeme, áno. Ja Svetlana to tak nemyslela, že jasné, že prídeme. Ano. Prečo by sme neprišli? No? Dobre, majte sa. Ahoj. Maj sa. Nazár. No, tak toto bolo ochlb. Teda fakt. Tak mi teraz prosím vás povedzte, aký máme plán. No tak ja musím ísť za Emilom a za Ženom. No. Otvoriť im bar, nemajú kľúče. No. A ja sa skočím prezliecť.